Teraz sa pripojíš cez Bluetooth, či cez čo? Cez Bluetooth, cez appku. Dá sa pripojiť na smart home, domácnosť, trvanie otvorenia, koľko má trvať otvorenie, ale tuto je zaujímavé, že ty si môžeš vybrať, či máš kľúčku. Keď si vybereš kľúčku, tak on ti iba zamyká, odomýka dvere, lebo vie, že ty si kľúčkou tie dvere vieš otvoriť. Ale my máme gulu alebo madlo a vtedy musí aj stiahnuť strelky, my máme toto zvolené. Takže teraz idem už zamykať, takto to vyzerá, buď sa to dá tlačidlom alebo cez aplikáciu a dá mi na výber zamknutie. Otvoriť dvere, vtedy odomkne a stiahne jazyčky, lebo vie, že má madlo. Áno, tam je kľúč a cylinder ti musí trčať aspoň 4. Musí ti aspoň 4 mm trčať cylinder. 3 červíkmi na ňom chytíš toto. Je tam kľúč a iba tak sa to rýchlo nacvakne, aj to tam. Taká funkcia, že ty sa priblížiš telefónom a ono ti otvorí.